Čaute, ja som Valec. Čaute, ja som Mateo. A v tomto podcaste sa vám budeme snažiť ukázať, že viera v modernom svete nie je mŕtva a stále má zmysel. Tak poďme na to. Poďme, poďme, God bless. V slávnostnej prvej epizóde, alebo teda prvom dieli tohto podcastu by sme sa vám predstavili, že kto z so vôbec sme, kto je Mateo Ondruš, kto je Valo Majerčák. Valec. A, valec, Valec, Valec. A Správime to takou zaujímavejšou formou, aby sme nerozprávali, nekecali len tak, ako keby, že nejaké fakty o nás dvoch. Tak sme si každý z nás, jeden si to nepripravil, druhý si to pripravil, napíšte do že kto to bol. Pripravili sme si 10 otázok na toho druhého. Sú to hlbšie, alebo plitkejšie otázky, aby sme sa aj zasmiali, ale aby sme si aj poplakali. A yes. ja si myslím, že bez ďalšieho otálenia, ako by povedali slovenskí moderátori, tak sa poďme pustiť do toho. Valinečko. Yes. Prvá otázka, ako ťa poznám a za posledné obdobie táto otázka možno zmenila aj nejaký rozmer, nakoľko tvoja priateľka pochádza z mesta, dedinky blízko Bratislavy, tak možno do budúcnosti bývať v Bratislave alebo niekde na okraji mesta, v nejakej dedinke špekulantská otázka, <laughs> zapalkárska, ale nie, my to už asi aj máme medzi sebou nejak vyrozprávané, ale za mňa ja si myslím, že ako keby, že kým si mladý, tak je super bývať v blížšom centre, alebo teda v širšom, alebo respektíve v meste. A potom už keď sa začnú rodiť deťurence, tak myslím si, že ten domček niekde môže mať akože a peknú perspektívu, samozrejme teda pokiaľ na to máš financie alebo čo. A, to ďalšia otázka, no. Ale v každom prípade myslím, že my by sme to chceli spraviť tak, že a, asi sa tomu nevyhneme aj v kvôli nejakým akože finančným veciam, a, že prvé roky budeme asi v nájme, niekde tu na v Bratislave a potom keď sa to akože všetko dobre pôjde ako má, tak a, by sme sa presťahovali niekde do Domčeka. A tak by som to chcel spraviť asi aj akože, uh, nie len s priateľkou, ktorú mám, ale dúfam, že nám to pán Boh požená, no, ale že, že, že uh, ako keby že takýto uh, takáto scenéria takáto, takáto takýto scenár sa mi veľmi páči ako keby do budúcnosti. Ale ty vieš, že to není o tom, že čo sa tebe páči, ale Bohu. Ale yeah. <laughs> Nie, určite sa to páči aj Bohu, však on, Jasne, on nás má rád aj nás. Uh, sme ovečky. <laughs> <laughs> ovečky je veľký dvojzmysel v tomto modernom svete. Je to tak. Ale sme ovečky, je to tak? Je to tak. A, idem teraz ja. No a, choď. My už teda tieto otázky vieme, lebo ja som zavudol nahrávať tento podcast a už sme polovicu mali za sebou, čo nevadí. Uh, Valinečko, ty si srdcom futbalista, uh, od malička hráš futbal. Zákerná otázka. No, Môže, môžeš si vybrať z dvoch možností. Buď by si hral za svoj obľúbený klub svetový, no že veľká kariéra, dostal by si zlatú kopačku, či ako sa volá. Tá... <laughs> zlatú kopačku no. dostaneš ty po hlave. Vy <laughs> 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 zlatá Kráľ. <laughs> Jak je to, zlatá lopta? Uh, ale hej, zlatá kopačka je podľa mňa, no, jedy, čo, čo ani neviem. No. Zlatá kopačka je, že najviac golov a zlatá lopta je, že si najlepší hráč, ö, najlepší futbalista akože No, tak ty by si mal zlatý zemiak. Zlatý zemiak, to <laughs> som teraz. Že? zlatý zemiak. vráťme sa späť, že úžasný klub, tvoj obľúbený, profesionálna kariéra, alebo 5. Rakúska liga, alebo 10. slovenská a usporiadaná rodina. Teda rátam s tým ešte, že v, tej, v tom profesionálnom klube by si teda obetoval všetko pre kariéru a nemal by si až tak usporiadanú rodinu. Akože táto otázka je pre mňa celkom jednoduchá, lebo sa snažím žiť niečo, čo je, čo je vyššie ako nejaká profesionálna kariéra, aj keď, keď som bol mladší, tak som všade hovoril, kde som chodil, že keď budem mať, ja neviem, 22 rokov, budem hrať v Reále Madrid, budem mať veľký dom, priateľku a dve deti. Dneska mám 27. Oh, už dosť do toho. Dneska mám 27 a hrám nižšiu Rakúsku ligu. Ale určite táto odpovede hrať futbal niekde nižšie a možno ani nehrať, ak by to malo byť na úkor nejakej rodiny, nejakej dobrých vzťahov v rodine a nejakého usporiadaného života. Lebo v podstate tá matéria pre mňa nehra až takú rolu ako byť šťastný v rodine a v podstate snažiť sa budovať niečo vyššie. Takže určite hrať možno ani keby to chce situácia, alebo to ukáže situácia nehrať. A obetovať to pre rodinu, to je 100% 100% informácia, 100% žijem a Snažím sa to. 100%. A yes. ja dám tomu doplňujúcu otázočku, čo je ale, že podľa mňa, že na samostatný podcast, ktorý si podľa mňa niekedy dáme, je, že profesionálny šport, respektíve profesionálny futbal a viera. Uh, ako to prosím ťa si zvládal ty? A uh, teda považuješ sa ešte za profesionálneho športovca? Sám si profesionálny šport. <laughs> <laughs> Nie, akože, ako som to zvládal, tak nehral som, že prvú lígu 10 rokov, v podstate mužskú, ale hral som Slovanie od, neviem, od U8 v podstate po mužov, kde som bol na pár tréningoch aj v Ajčku, ináč som hral potom v juniorke, v Bčku, druhú ligu najvyššiu, ale mal som kontakt aj s tými veľkými hráčmi slovenskej repre Slovanu. A jak si povedal, je to na ďalší podcast možno dva, možno 15 hostov sa môžeme zavolať a pokiaľ sa s nimi o tom ale môj názor, na som v tom videl, aj mám kamošov, čo hrajú profi futbal, čo hrajú úplne profi futbal aj mimo Slovenska, mám reprezentantov kamošov, ale viem povedať určite, že je to mega ťažké a v podstate to, keď si bežný človek pozrie nejaký zápas a po každom gole alebo každý, dojde ide striedať sa prežehná, tak to je veľmi pekné, ale na oko, ale o to ťažšie sa to žije. A poznám aj nejaké zákulisné špekulácie a teda nie sú to ani špekulácie, aj čo si som videl a fakt tí veľkí futbalisti rešpekt tým niektorým, ktorí v podstate to sa snažia žiť, žijú trošku ináč a hovorím, Radšej o tom pokecame niekedy niekedy, ale je to takže fakt, že je dobrá téma a veľmi rád sa ku nej vrátim. Hej, čiže toto berte iba, čo Valenečko teraz povedal, je skrátke a budeme sa tomu ešte obširnejšie venovať. Potom... Vodi som namotal, nech nás počúvať. <laughs> Aspoň ešte ten jeden ďalší diel. <laughs> tak idem ja. Dobre, Ďalšiu otázku. No, ktorá je lepšia chválinka pre teba? Oceány alebo maličké stádo? Táto otázka tiež sa už smeješ, lebo vieš, že Respektíve, a ja, ja, ja viem... Ja sme na to, čo si povedal, že uh, warshipový song je, že chválinka. <laughs> tak vieš, to chválinky. Sú ťažké veci. <laughs> to sú ťažké, ťažké veci. Viem, že obidvom pesničkám máš v podstate veľký vzťah oceány. Keď si bol menší, keď si bol mladší, tak si spieval v zbore, miletička band, forever. <laughs> a po rôznych homšiach presne si mal aj svoje solo v tejto pesničke oceány. Veľmi pekne si to spieval. Ľudia z toho mali husaciu kožu, ale ešte nebudem chváliť, zobud sa, ale nie. A druhá pesnička, Maličké stádo, čo podľa mňa má ešte možno väčší význam pre teba, lebo si pamätám, keď si žil nejaké obdobie svojho života a táto pesnička ťa sprevádzala a... Je to tak? mi k tomu teda, že či oceány alebo maličké stádo. Vieš čo, je to pre mňa asi jednoduché, lebo akože oceány mám strašne rád. Je to jedna z prvých songov, ktoré som sa naučil aj na gitare. Ale predsa len to maličké stádo. Keď toto počúvate, ľudia, ktorí nie ste z veriaceho prostredia, tak hej, pesnička maličké stádo je trošku akože má až taký akože fanatický názov, ale má to svoj význam. No a v tejto pesničke sa spieva, že zjav pravdu, ktorá sa skrýva čo sa skrýva za temný mrak a mne ako keby táto fráza z tejto songy e, otvárala postupne oči v situácii, v ktorej som sa nachádzal. Nebol to temný mrak, bola to taká hmla, alebo teda, že boli to veci, ktoré som si nechcel priznať a v podstate sa za to skrývala pravda. A spoločne s touto pesničkou a ešte s ďalšími vecami, ktoré sa diali v tom období môjho života, som si uvedomil veci a na základe toho som isté veci teda zmenil v môjom živote, ale o konkrétnostiach si povieme potom v yes. nejakom podcaste. <laughs> Takže tak, namotávka na ďalšie. Je ide, to, na to. ide nám v každej, každej otázke, že sa zatiaľ na namotávku. <laughs> ale ak ja ešte môžem niečo do toho ti skočiť, tak to obdobie si pamätám, však sme nejaký felaci už nejaký ten rok a myslím, že aj vtedy sme spolu niečo prežívali a to Majčke stádo, ty si mi tú pesničku vtedy aj odporučil a tiež pre mňa to má do dneska význam, že často si, často krát si ju viem pustiť a nejak pri nej možno rozimať, Tiež je tam taká možno bežná fráza, že teraz je čas zdvihnúť hlavu, ale táto bežná fráza, keď sa na ňou zamyslíš a veľakrát som sa zamýšľal, je v podstate bingo bango najlepšia vec v podstate v tohto života, že zdvihnúť hlavu k tomu Bohu, že my kráčame po tomto svete, ale hlava by mala byť hore na Boha, takže častokrát aj ja som mal dlhšie tú hlavu dole, pozeral som na seba, pozeral som na tieto cesty, ktoré ja žijem, ale úplná pointa dať hore hlavu a pýtať sa Boha na všetky tie situácie, ktoré žijeme, a už nechcem rozoberať veľa, aby sme mali ďalšie podcasty. <laughs> namotávame, <laughs> silná namotávame si, z Brandžu. Si, z Brandžu. <laughs> <laughs> Čo je, sil, silná namotávka teraz tiež, lebo moja otázka na teba uh, súvisí tiež že schválik, <laughs> s chváli oh. s uh, Tiež je to plná téma na celý podcast, ale chváli alebo kontemplácia. Oh. Zabil ja si ma. myslím, že z toho, čo sa poznáme, viem, že máš rád oboje. A rád máš modlitbu v tichosti, rád máš modlitbu chvál. Čo je ti bližšie a kde sa cítiš najslobodnejší? Skvelá otázka. Nakoľko... Veľa ľudí si myslí, že keď sdielam na Instagram nejakú chválu, alebo v aute si rád púšťam chvály, ktoré sa striedajú s repom, ale k tomu sa tiež dostaneme. <laughs> Ďalší diel podcastu. Je to tam, je to máme, holy spirit je to, tu. to, Holy spirit <laughs> je tu, welcome, ty kokso. No, že chvály alebo kontemplácia. Mám rád chvály veľmi a aj ten spôsob modlitby, v podstate, aj keď si pamätám, taký prvý väčší dotyk s Bohom, aj keď som bol ministrant, aj všetko v podstate, že som sa snažil doma, sme sa spolu modlievali večer, snažil som sa žiť tú vieru, tak bol presne u kapucinov, keď som tam fakt doslova zabudil, ešte otec mi hovoril, že chod tam na omšu, neviem, o 7, zrovna to bol piatok o 7, takže viete, čo to je, mládežka. A bola tam adorácia a presne fakt si pamätám ten moment, keď bola vyložená Sviatosť Eucharistie, Sviatosť Oltárna a neviem, či kapucini, ale jednoduchá pesnička, gitarka, jedna z najznámejších pesniček, prišli sme ťa vzývať. Uh, sa ma veľmi dotkla a odtedy som si tak hovoril jeda, že že tie pesničky k tej modlitbe sú veľmi dôležité a veľmi ťa vedia tak oslobodiť, veľmi ťa vedia stiahnuť do, do, toho, do toho diania, toho, čo by sa malo diať, rozhovor medzi Bohom a tebou. A zase opačne kontemplatívna modlitba tým, že už štvrtý rok ideme exodus a v podstate aj sa snažíme, máme s chalami také mužské stredko, kde sa snažíme presne pribežiť tomu, aby to nebolo len o tých chválach, aby to možno nebolo len o tej svetej omši, čo je akože najväčšia pointa, ale aby to bolo aj o tom, že počúva toho Boha, ktorý určite ku nám má čo povedať a chce ku nám povedať a snažím sa s tým bojovať aj tento v podstate exodus, teraz čo prežívame, byť v tichu a snažiť sa, že čo chce Ježiš. Jeden mm. kamarát, však Simon Nažar, zdravíme ťa, dúfam, <laughs> že si to <ta> pustíš. <laughs> čau, čau. <laughs> uh, tiež tak pekne povedal, že zadne si pre obraz Ježiša a proste pýta sa ho. Pane Ježišu, mám toto spraviť, pozera na neho, čaká na odpoveď. A podľa mňa to je tiež veľmi, veľmi, veľmi ťažké v tomto svete, čo keď už zaspávame, premyšľame, čo bolo dnes, čo bude zajtra, čo budem robiť, ja som hladný, smedný, boli ma noha, neviem, čo si oblečem. A vtedy vypnúť a pýtať sa toho Ježiša, čo on chce a niečo chceme my. Ne. Ono to podľa mňa má taký, uh, že pre bežného človeka to môže mať taký, akože opäť sa vrátim k tomu, že až fanatický charakter, ale keď si to porovnáš podľa mňa, že s novodobými nejakými meditáciami alebo iba s takým, akože uh, čo teraz akože, celkom tiež ide, že journaling, akože že si zapisuješ, čo si tento deň robil alebo že čo chceš robiť ten ďalší deň. že v podstate akože my robíme toto isté, len uh, ako keby, že v tej duchovnejšej rovine. Není to len o nás osobných, o, na, o naš o našej osobe, ale je to ako že prízývame do toho Boha. Čiže, a tak, ale kámo, to je na ďalší podkaz. Ale ve, že, je to tak fakt že, na ďalší podkaz a veľmi rádi by sme sa do toho Hej. dotkli, lebo sa snažíme to presne žiť a presne, ak si povedal, že úplne hneď ma to napadlo, že ak si otvoril to tvoje, tie tvoje ústočka, že fakt moderný svet sa dneska snaží, musíte sa stišiť, vydýchať sa, dýchové cvičenia. Ale komon, akože kresťania to robia 2000 rokov. No. Veď, a je aj. to taká ich point. Kreslenia to robia, ale zároveň nerobia. Lebo sám viem, ja. aj v spoločenstve, čo žijeme, že malo kto si večer sadne a možno 5 minút skúsme, iba je to ťažké byť v tichu. A nie je to ešte viac, ale tomu to sa tak. ešte dostajeme určo. Uh, ja som dával otázku, ideš ty? Hej, tak rozkazuj mi ešte chvíľu. Ale nie, takú na uvoľnenie atmosféry, lebo už ideme do hĺbky, a to je ono, že o tom to má byť, že ideme do hĺbky, ale aj na pličinu. Uh, otázka, v burgery fajnové masívne meso, alebo veg varianta, a toto je tiež taká otázka, možno zákerná, a... <laughs> lebo snažil som sa tie otázky dať také, že nie, že za posledných 10 rokov, ale za posledné obdobie, čo žiješ. Hej a toto viem, že tam tiež nejaké veci, že občas si si objednala niečo veggie, tak som zvedavý, že čo povieš. Vieš čo, ja som v poslednej dobe prišiel na chuť uh, takýmto akože VG, vege, vegetariánskym veciam uh, a nie je z hľadiska, že teraz akože nechcem, aby kravičky trpeli, mm -hmm. ale akože aj to je, to je vec, ale z hľadiska akože toho, že mi to chutí, vieš, že, že nie, nie vždy mám chuť na meso a tie vege burgery sú niekedy dosť dobré. A akože súvisí to aj s tým, že pred pár, minulý rok, ale rok 2020 to bolo, som mal také, že som si dal každý mesiac, že nejaké, ako keby nejaký challenge. A jeden z tých challengeov bol aj, že neviem, mesiac meso a ja som si vlastne po tom mesiaci uvedomil, že ja to meso až tak nepotrebujem a ja som bol typ človeka, ktorý akože každý deň si dal páročky šunečku a yes. zajedol to tlačenkou <laughs> Čisto tlačenka a, a, a po, pomedzi toho si dal jaternicu a, a zapil to žinčicou a, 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 <laughs> Čiže ale... ty si to noni, ne? Pastier dedo Ne, počkaj, ak sa volá ten uh, typek, čo je iba surové meso, na Instagrame je taký uh, Valec, valec ale... <laughs> No, a teda mal som bol som takýto a akože jedol som zeleninu, za to si nehovorme, ale teda po tomto challenge som si povedal, že akože... už som sa so zachytil pri tom dokonca, že, že ani som nerozmýšľal nad tým, že si objednám niečo mesité nejaké jedlo a objednám si, že vege. Takže, takže tak. A ja premostím na ďalšiu otázku s tebou, čo Je, že uh, my s Valinečkom, keď sa niekedy akože ideme stretnúť, pokecať, tak uh, si dávame, že all you can eat. Oh. A otázka. All you can eat, alebo zdravá strava, ale teraz, že čo je preferencia. A nemáš all you can eat, nemá, teda zdravú stravu nemáš all you can, eat. All you can eat. predstav si uh, dynastie. dynasty uh, a, a rezance, bolestivé veci. Bolestivé veci. No all you can eat, čak, radi sa tam opustíme, či s tebou, alebo aj s ostatnými chalanmi, ale akože neviem si to predstaviť, ja neviem, každý deň to jesť, takže ono je to tiež také trošku skresľujúce. A zdravá strava, akože fakt veľmi sa to snažím teraz praktizovať, aj keď občas jasne sa opustím. Ale milé molukenit, ale možno, neviem, ja raz za dva mesiace, za tri, niekedy raz za pol roka. A tá zdravá strava je tiež taká otázočka, že v tom podstate by som mal tiež zapracovať a snažím sa. Takže nedá sa povedať, že čo alebo, alebo čo, alebo čo. A čo čo, ale oľukeniť niekedy, super, skvelá vec aj na pokecanie, mm -hmm. fakt aj s mužmi stretnúť sa, taká mužská partia si myslím, že to je fakt, že si sadnúť pokecať, chalovať tam a srandovať ale za zdravá strava, obžerstvo obžerstvo, <laughs> tiež je to hriech, nezabúdajte, neberte si príklad, ale nie občas treba Takže zdravá strava je super, takže zdravujte sa stravo, stravo, zdravujte, zra, zdravujte sa, sa stravo, sa mi sa zdravujte sa stravo, zdravo, ale občas chodite na oliu Dobre <laughs> Všetko s mierou. <sliv> no, na to. Ja, ďalšia otázka, uh, mám tu takú, tiež takú plitkejšiu, no poď, ty, ale ty keď sme, teraz sme plitkači, tak ísť partiou na silné plzníky, dať si ich 2-3, možno viac, neviem, asi 3, alebo na nejakú filtrovanú hipsterkávu. To je tiež taká otázka, kúkam na teba, bradička, všetko, čiapočka. Minule som čiapočka. sa uvedomil, že, že v istej, teda, že už sa zmenilo to, že muži sa nepozývajú že na kávu, uh -huh. teda, teda takto ešte raz, že sa zmenilo to, že muži si nepovedia, že brácho, že na pivo, ale už si povie, že na kávu, čo akože tam není vôbec nič zlé podľa mňa, len akože halúz, jak sa tá doba uh, mení. A osobne záleží od uh, ako keby času v dni. že <laughs> v chápem, čase času. Čas? Ne, chápem, chápem, hej, jasne, je, že, že ráno je... nepôjdeš na pivo. No, že keď mi bežne. povieš, že Bráško, poďme od druhej uh, si sadnúť, tak asi si dám kávičku. Hey. A ja som dosť veľký kávičkár, takže... Hey, Preto som sa presne pýtal, že viem, hey. že máš rád kávu, ale tie pivsony si vieme dať niekedy. Hey. A, ale ak si povedal asi, že podľa Aže času... Ní... Radšej by som to prehnal, teraz že rozlišia, že radšej by som to prehnal s kávou alebo s pivom. A však nepreháňame ani <sýstňfe> jedno, ani druhé. Obeď by ti, káva by ti spôsobila žalúdočné vredy, ako kyselina a pivo by ti, pivo by si si nepamätal ten deň predtým, uh, no, čiže asi takto. Podľa že, toho času. Podľa aj. toho času a večer si akože rád dám pívečko, ale ne, nefiltrované a pšeničné, najlepšie. No takže si hipster, to som sa <laughs> chcel. <laughs> Presne, nedáš si klasiku, dáš si... Uh, hey, hey, pozničku by... Poznička je fajn, ale akože o ťa po teho. Čiže idem ja teraz? Mm -hmm. uh, ľudia by to na teba nepovedali. Ale, ale bojím sa. Ale bojíš sa. Uh, toto je, ne, či to je povrchná otázka, alebo hlboká, uh, je, že čistíš hroby? <laughs> Sme tom. Pritom... Reklama. Re reklama. Free reklama. Free reklama. Uh, free reklama. Uh, sponzorom tohto podcastu je... Udržba hrobov a valec Kemp. Uh, preset... <laughs> Uh, Hroby alebo trénerstvo? No, to je skvelá otázka ináč. Fakt, že veľmi skvelá otázka, ktorou sa aj teraz zaoberám, alebo však, neviem, ľudia nevedia, možno niektorí vedia, mám toho trošku viac, som učiteľ. Nahrávaš som, som podcaster, či ak sa to hovorí. Podcastovník. Ja, som učiteľ na cirkevnej škole, tam som aj triedny, aj všetky vecičky k tomu. Potom podstate, som šef tréner pri príprave Karlovke, kde mám na starosti prvú lígu prípraviek od 6 po U11. Do toho mám taký biznisik rozbiehajúci údržba hrobov. Do toho mám biznisik športový kem Valec, ale to nie je ani biznisik, ale tak trošku rozhýbajte detičky a do toho hrám v Rakúsku futbal. Takže je toho veľa, ale to je na dva životy. Hej, to je tiež na dva podcasty aj. Do toho, do toho ešte priateľka. Priateľka je nad tým, nie? No, toho... pozor. A ešte nad tým všetkým je Ježiš Kristus. Je úplne hore, yes. God <laughs> first everything Ale otázka, spä späť, go... no, platí si. <laughs> späť, späť, k tej otázke. V podstate, späť k otázke, údržba hrobu alebo trenérstvo. Tak údržba hrobov je taká firma, ktorú sme rozbehli s mojim bratom, v podstate s takými blízkymi jeho ženou a to by sme chceli rozbehnúť aj viac. Takže nehovorím tomu, že keď sa to rozbehne fakt na super rozmery, tak nechám trénovanie, OK. Ale za trénovanie od malička som vedel, že keď nebudem profi futbalista, tak budem ostavím pri tom športe, budem tréner. Vidím v tom aj nejakú perspektívu, vidím, že mám nejaké tie, možnosti, tie schopnosti aj tie deti namotivovať. Mám aj skúsenosti, tak už, jak hovoríme, aj z kabiny, aj z nejakého vonkajšieho sveta, že viem to premostiť, takže uvidíme, že čo bude. Takže Super otázka, teraz sa aj dosť nad tým zamýšľam, že možno teraz ešte sa stíha všetko, mm -hmm. ale časom bude niečo určite musieť odísť z môjho života a uvidíme, ak sa to všetko rozbehne. Jasne. Dobre. Ďalšia otázočka. Ja iba doplním, že keby ste počuli teraz nejaké búchanie, tak vo vedľajšej miestnosti a sa vyrábajú obrazy. Šťukard. <laughs> ďalšia reklama. OK. Uh, ty si dával otázku, či ja? Ja som dával otázku. Ty? Uh, vieš čo, mám tu dve, ale tie sme možno už trošku aj načrtli. Prvá modlitba vlastnými slovami alebo už zaužívanými modlitbami. To by som Vlastným ti asi slovami. nechal. No tak už je to vybavené ano. vlastnými slovami, aj som to vedel. A, a druhá, rozhovor s Ježišom v tichu sám alebo cez chváli o spoločenstve. Tak na to som ja už v podstate trošku odpovedal. No, ale to čak... si odpovedal a asi sme na tom podobne, respektíve uh, ja to v poslednej dobe robím tak, že si ráno pustím nejaký akože song alebo nejakú nejaké akože chvály popri tom sa si dám ránu modlitbu, prečítam si z písma a nejakú akože takú ránu meditku. Čiže asi takto za mňa. Hej, to na tebe obdivujem. To sa snažím pomaličky už štvrtý rok skúšať. Ale Díkate. zatiaľ to ide pomaličky. Tak potom tu máme ešte takúto nejakú duchovnejšiu otázku čítanie, a rozímanie nad Bibliou v kľude, sám, alebo rozímanie v spoločenstve s bratmi z Exodusu, a to si tiež teraz asi odpovedal. Že ty máš takú rutinku, ktorú uvidia no, možno aj na svojom ja, ja YouTube. Mám takú, takú rutinku. A ja som asi, že nikdy nevedel sa tak vložiť do, tej, do toho rozímania alebo rozmýšľania nad písmom, keď som bol v skupine, alebo teda medzi viac ľuďmi ako dvomi, než keď som bol sám. Čiže tam ja mám rád pri týchto veciach také, že ja si nám kávičku sadnem si na gaučík trošku sa vyčilujem a to mi pomáha, ako keby som sa dostal do také hladiny, že OK, idem sa zamýšľať nad, čo nám, nad tým, čo nám Ježiš hovorí. Veľmi pekné, a ja ma napadá jedno také slovičko, ktoré môj kamarát z ulice povedal. Oni síce nerozímali vtedy nad Bibliou ale nad inými vecami, na ale o oni... hlavnými látkami. To nie, snáď či ja. to, o tom potom. Ale on povedal také slovičko, že tento priestor, že rozímaš a tak sa volá, že proste, že dojo? dojo. Že Hneď ma to napadlo, ja ak ja si ne. povedal, že takú pohodičku si spravíš už si dobre, už sa snaží spojiť s Bohom, oni sa spájali možno s niečím iným, ale však za všetkým je Boh. Tak, také, že dojo. Tak to je len tak, akože Dobre. Dobre. čisté dojo. Dobre, tak idem ja na teba. Uh, ja ešte prídem k tvoj A uh -huh. uh, To je učiteľ. Oh. Vyštudovaný uh, učiteľ na FTVŠ. Yes, yes. veľký biceps prázdna to... hlava, FTVŠ v Bratislavu. To... <laughs> to... Není to tak uh, sa aj tohto. Uh, a konkrétne by som sa chcel dotknúť ako keby, že štýlu tvojho učiteľstva, uh -huh. alebo že výchovy trest, alebo že tak ako, že výcho... Zločina, alebo trest. Zločina, <laughs> teda, že, že si zástanca, že decko má mať, teda, že študent, žiak má mať za veci trest, alebo mu iba, že výchovne dohovoríš. K tomuto v podstate na vysokej škole, na fotovýške aj rôzne štúdia sú, čo som aj počul a išli okolo mňa aj to veľa, ktorí moji kolegovia zbranžuje, Uh, skúšali nejak praktizovať a zisťovali, vedecky výskumovali, že v podstate čo tým deťom je najlepšie, hej, lebo vola kedy, neviem, my si to asi nepamätáme, ale možno naši rodičia alebo starší ľudia v škole si spravil trest, tak učiteľ ti vylepil, hej, hodil po tebe kľúče, dal ťa do rohu, obecná škola, tieto filmy, vieš, konte ťa mlátil. Teraz už dneska sa to trošku otočilo, že ty možno keď aj povieš nejaké krivé slovo nejakému žiakovi, ani nechceš, on to povie doma inač, a veľmi často, respektíve nie až tak často, ale často sa stáva, že dojde rodič, napíše dosť takú výraznú správu, neprijemnú a mm. častokrát sa tam spomínajú paragrafy. Takže tá doba sa... Pozor. No, fakt, mm. že, fakt, že tí rodičia, niektorí to berú tak veľmi kriticky, volá, kedy si spravil nejaký trest, došiel rodič a ešte s tebou sa postavil proti dieťaťu, respektíve ne proti dieťaťu, ale by ho vychoval teraz, učiteľ niečo spraví, alebo aj trener, dojde rodiť s dieťaťom a idú proti tebe, takže mm -hmm. je to také, ale to som trošku odbočil, možno ani nie. Ale je to opäť téma na nás. Je, to, opä, je to opäť téma úplne dlhá, koľko podcastí až do 2028. Je to tak. Ale čo sa týka mňa, tak určite sa snažím v podstate im najprv dohovoriť. Lebo aj keď, aj keď sa stane, že sa stane nejaká vec, možno nejaký môj kolega starší by, neviem, možno mu dal nejakú silnú poznámku alebo by ho tam zhučal, tak ja sa snažím práve, že tak ľudskejší sa k tomu postaviť, porozprávať sa s ním, možno mu nejak dohovoriť, ak samozrejme, že ak to 2-3 krát nejde tak potom skúsim niečo aj ráznejšie prísnejšie, ale keď si to zoberiem aj ja zo svojich skúseností, či už futbalista, jak boli moji trenery alebo žiak, moji učitelia, tak určite by som si viac zobral keby ten človek sa ku mne postavil nejak ľudský a povie mi, aké mi vynada, napíše mame a zavolá ma dojaditeľne uh -huh. takže snažím sa to z tejto stránky ale zase niekedy treba aj to, to druhé no. ešte ja si pamätám, akože súvisí to trochu s tým animátorstvo. dlhé roky som bol animátor u Salazianov. A že ja si pamätám, že keď ja som bol decko na taboroch, tak akože my sme robili že veci, ktoré teraz by si vôbec nemohol dovoliť. Vieš, že, že no v noci ma poslali samého proste, že cez les, vieš, alebo vlastne, že takéto bizarnosti a to akože nebudem ďalšie veci spomínať, lebo by sme... by to bolo na paragraf možno. Ale vieš, teda, zatýkač. vieš, zatýkač. ale nie, že, že že teraz sa nastalo, že čo som naposledy na tábore, že, že, no, že rodičia boli zhrození napríklad, že z témy tábora. Vieš, a posledná, že ako môže byť takáto téma, vieš, že to bo ja neviem, že... A aká bola téma? Že že, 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 prenasledovanie kresťanov, alebo že, mm. že, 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 druhá svetová vojna, veš, A my sme tam práve, že mali ten vzdelávací aspekt toho celého, a rodičia boli pohoršení, vieš, že je to zaujímavé a dám mu samostatný podcast. Urč, určite áno, určite áno, lebo fakt akože je to vtipné, že paragraf, ale jak sa hovorí, že učiteľ je jednou nohou base, tak ja si to poslednú dobu si to s, veľmi všímam fakt, že aj tí rodičia v podstate, a to nemôžno ani, v škole, uh -huh. Ale aj na Instagrame, alebo hoci, kde niekoho trošku osočíš, čo volá kedy keď to tu môžem povedať, to bolo tak, že ručne stručne sa to vyriešilo, mhm. možno samozrejme žiadne násilie, nič, ale voľa kedy aj na ulici, keď sa niečo strhlo alebo nejaká taká bežná vec, už ako deti sme sa, neviem, sme sa pobili alebo nejaká mhm. sranda, tak ostalo to na ulici, čo sa stalo na ulici, ostalo na ulici. Dneska bol som živým príkladom na futbale, sa pobili spoluhráči, pobili, sotili sa. A hneď to znamenalo, že takmer 5 minút potom sa tam byť ich rodičia. Hej, čo je také dosť také, neviem, že... Tie... Veľmi ľudia sú o mnoho citlivejší, ja to chápem, lebo tá doba sa aj posunula, dejú sa rôzne veci vo svete, že to mm -hmm. je veľmi smutná, veľmi smutné veci. Ale fakt tá doba či už v školstve, v športe, ale aj celkovo je taká veľmi náchylnejšia na nejaké takéto konfrontácie a teraz môžeme... Excesy. Po, excesy. Môžeme polemizovať, že, že čo je lepšie, čo není. Ale tak, jak bola aj tá otázka, že treba si teraz fakt dávať pozor na hoci, čo, čo povieš. Uh -huh. Spravíš. Dobre. Uh, máš ešte nejakú otázočku? Víš, čo mám, ale to sú také one, klišinky a myslím, že sme sa dosť na to predstavili, aby toto prvý diel podcastu bol za nami a verím, že ľudí sme namotali dobrými témami, ktoré sme načrtli. Načrtli sme tu viacero oblastí, o ktorých by sme sa radi rozprávali a verím, že zostanete pri nás, tak sa hovorí. Verím, že pri nás, pán Boh pri nás, pán Boh pri vás <laughs> a fakt dúfam, že sa vám to páčilo, takýto úvodný dielik, dielik tohto podcastu, ktorého názov ešte nevieme. Uh, takže možno, možno budúca epizóda sa už nejak bude volať, ale táto je zatiaľ bezmena. Bez mena. Respektíve celý podkaze bezmena, názov epizódy... Uvod vidíte napísaný na Spotify. Ej, ten si ešte premyslíme, takže verím, že sme vás aspoň jednou myšlienkou alebo jednou srandičko pozbudili, zaujali a keď aspoň to jedno, tak to stálo za to a v ďalšom vás pozbudíme dvoma a troma. Podľa toho, aké číslo podcastu bude, tak o to toľkokrát pozbudíme. Uh, priatelia, čaute. God bless.